Pracanti. Chłopci, joj, 3 mesiace roboty za nami, všetko potriedzeno tak, jak má byť. Idem domu, lehnem sebe na gauč, vyložím nohy, otvorím pivečko a ani ze mnou nehnevujú. Do súťaže Papula roka 2020 o betón sa prihlásilo mnoho talentovaných skladníkov, ako je aj Ferry Pancurák z Veľkého Vigľašu. Bum! Krásna papuľa. Všimneme si tu dokonalú techniku, precízne držanie tela ako pri skoku na lyžiach, alebo pri šedzení na budáru. A nádherný dopad na všetkých 32 zuboch. Bravo, majstre. Plyn zastavený? Zastavený. Ale fakt? Fakt. Isto? 100%. 100%, ale? Jasné, šéfe. Môžem sa spoľahnúť. Spoľahlivosť moja vrodená vlastnosť. Maria Šéfe, ja sa podnú! Počkaj, pusti to znovu, prosím ťa. Áno, to je tá bolesť, presne. No slúchajte me, dzivčatá, pracanti, na celú drahu máme rok i púl, takže jeden to ten vymoľ vychádza na týždeň roboty, ani o deň menej. Nechcem tu vidieť ani jeden pohyb navyše. Ja vás naučím správnej východňarskej pracovnej morálke. Jeden robí, ostatné kúkajú, dlubuše v noše, špiritizujú, kuria cigaretle, abo ruky v kešeňoch. Šéfe, dobre to robím. Spomaľ, príliš rýchle pohyby máš na môj vkus. Pamätajte, sme placení od toho, za jak dlho robotu zrobíme, nie za jak rýchlo. Nemôžem mu pomôcť. Nie, co si dziga? Utíkaj, Foreste, utíka ti mašina. Dneska som podpísal papier o hmotnej zodpovednosti, to sa robte srandu. Nebojše, to neuceče daleko. Abo no, možno i kuzaj, hej, dočúbal si to, hej. Nič, za 30 roky spláciš, co? Mne z tebe už nošisto poráži, zaši sebe hlavu zamuroval. Tá dneška už nehypšie, taše nehyb. Dneška už tretí raz, hej, tá coši premotivovaný, co se budem furtom z problémov vysekávať. Také z mne furtom to tá robota tak chytne, hej, keľo hodín som tam bol? Ivan, počúvaj ma pekne sem. Vieš ty s tou mašinou vôbec robiť? Jasne. Vieš s ňou robiť? Hej, isto. A predvedieš mi, že ja som sa s ňou narodil v rukoch, šefe, aha. Ivan, prestaň. Dostaneš po papuli. Kabeli z nej som mal miesto pupočnej šnúry, šefe. Kabel si naštúram do ríci, nechceme načúbať. Za chvíľu som hotový. Ivan, zastav, sluchaj ma tu. Neši ty takú zdilinu. To chceš mi povedať, že toto všetko si zrobil tak, jak mi ukazuješ, hej? Hej, už nechybuje, Veďo. Toto všetka čas, Ivan. Máš môj veľký rešpekt, Ivan. Odnes ťa uznávam. Nepreháňajte, budem šefe. si ku tebe modliť, Ivane. A tvoju podobizeň sebe zaveším nad klavír. Ale ti nezaplácim ani korunu! Poď ideš rezať do dielne, Ivan! Mariu Bohu, Ivan! Zapijem ťa, Ivan! To, šefe, čo robíš? Čo sa deje? Co robíš? A vy, vážení diviaci, komentujte, lajkujte, odebírajte.